Dosť dostihne každého. Eugen Bednárik zavraždil svojho brata. Nikto iný nemal motív. A pravda môže bolieť. Vy ma podozrievate z vraždy. Prečo sa vrtaš v tej nehode? Ide o vraždu, preboha, ja som policajt. Vieš, ako mal otec Karola rád? Chlap, o ktorom tvrdíš, že zavraždil Karola Bednárika, je otec mojej frajerky. Tak to si vrití. A ti ďakujem veľmi pekne. Kriminálka Kraj. V nedeľu o 18:45 na Wow.